Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu v bratislavskom štúdiu televízie. Joj, hosťuje komentátor denníka SME Peter Tkačenko. A ja som Arpad Šoltes a som doma vo svojom obydli, lebo vraj tu máme oveľa lepšie pripojenie, tak som si tu urobil také improvizované štúdio a odteraz budeme miešať svoju kávu doma. Budem si ju sám mlieť, variť aj miešať. Ale s Petrom, samozrejme. Máme nejaké dobré správy na úvod, alebo máme ešte aj ospravedlňovacie okienko? Ospravedlňovacie asi nie. Ja mám skôr také varujúce disclaimery a reminiscencie. Ten varujúci disclaimer je, že budem dneska vyložene slabší, keďže včera som bol využiť služby nášho zdravotníctva a dal som sa dvakrát bodnúť vakcínou do každého pleca jednou a mám za sebou takú náročnejšiu noc, lebo to malo teda nejakú reakciu. Takže dneska a už si meníš sa na jaštera, to je jasné. Je to možné, keďže už to boli neviem koľké tie covidové vakcíny, tak už asi za chvíľku to bude. No a potom tá druhá vec, teda čím som chcel upozorniť, že dneska budem ešte asi o niečo intelektuálne slabší ako zvyčajne a v najtežších chvíľach to budeš musieť potiahnuť ty. A tá druhá vec je, my sme si minule celkom neporozumeli a ja som to vlastne potom nechal tak plynúť, totiž my sa k tej veci možno ešte potom dostaneme k pani Plavákovej, keď ja som hovoril, že v tej veci to, tých vystúpení pána Rudolfa Huliaka, ktorému sa tiež dnes určite ešte dostaneme, že stojí za zváženie aj trestnoprávna koncovka, respektíve trestné oznámenie a ty si ma hneď tak zahátal, že nie, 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 že to tak maximálne nejaký priestupok voči občianskému spolunažívaniu a ja som to nechal tak a potom som pochopil, že my sme sa nepochopili, že ty si to asi myslel kvôli tomu vulgarizmu alebo nadávke, ktorú on použil, ale ja som to myslel inak, totiž ide o to zdôvodnenie, ako on rozprával, prečo možno o občiankách, ako je pani Plaváková, sa vyjadrovať opovržlivo, hanlivo a tak ďalej. On totiž narážal na jej životný štýl, respektíve vierovýznanie a on povedal, že ľudia, ktorí sa správajú v rozpore s tým, čo on považuje za Boží zákon, vlastne nepatria do spoločnosti, možno ich dehumanizovať, nazývať sukami a neviem čím, čo mne sa zdá, že stojí za úvahu, či paragraf o hanobení národa, rasy a presvedčenia sa tam trochu nezmestí. Ja som to myslel ako... Ja nie som na to odborník, tiež som zdržanlivý vo veciach používania trestných zákonov, len toto vravím, aby sme si to vysvetlili. No a potom už asi... Tam len tomu chcem dodať, že áno, to by možno stálo za preskúmanie, hoci samozrejme vieme, že pokiaľ niekto nehaní slovenskú rasu alebo katolícky národ, tak to asi na Slovensku nebude mať veľkú šancu na úspech, ale súhlasím, toto by možno za preskúmanie stálo. Ja si tiež myslím, že koncovka nebude žiadna, ale možno len tak na úvahu, že skúsme si predstaviť, že niekto by takto rozprával o kresťanoch alebo podobne, že takí ľudia nemajú právo sa vôbec k hocičomu vyjadrovať a nie sú v skutočnosti ľuďmi vzhľadom na svoju kresťanskú vieru, takže je dovolené ich takýmto spôsobom verejne osočovať. Myslím si, že taký človek by si niečo zažil. A ak by to nebolo rovno trest... Keď sme pri týchto že všeobecnejšie ospravedlňujúcich sa disclaimeroch, tak ja sľubujem, že keď sa ešte niekedy budem cítiť taký chorý ako na budúci týždeň, možno zvážim, či predsa raz nevynecháme. My sme naozaj nevynechali ani jediný jeden týždeň, bez ohľadu na to, či sme boli chorí, zdraví, na dovolenkách, na pracovných cestách, či boli nejaké sviatky, ale ja keď som si po sebe vypočul, čo som žvatlal o DPH, ešte dnes ma za to fackuje hanba. A hovoril som si, že radšej som mal byť ticho a nepúšťať sa do tohto dobrodružstva. Je to... Dobrodružstvo je to, keď o tom rozprávaš po šťastnom návrate svojim kamarátom v krčme. Inak je to samovražedné šialenstvo, keď tam niekde zahyneš, kam si sa nemal pchať. A to sa mi presne stalo. Rozumiem, ale mne sa zdá, že som ťa celkom dobre zahatal a upravil to na v zásade pravú mieru. No a keď si hovoril o dobrých správach na úvod, aby som to... Ja som menej príkry ako ty na občanov vo všeobecnosti a na slovenských zvlášť. Počkaj, ja mám inú ako máš ty. Aha, tak nech sa páči.
Môj Manchester, ten jeden z dvoch Manchesterov niekoho v strednej Európe porazil tento týždeň vraj 4-0. Ja, áno, to si zachytil správne, ale to je ten druhý Manchester, hoci dobre, ja viem, že ty sa musíš chytať slamky, tak doprajem ti aj tento. Počkaj, toto si vyjasním. Hej, ja som chcel fandiť Manchesteru a ty si mi priradil Manchester United. Ja nepovedal si mi, že tam je ešte iný klub, ktorému by som mohol fandiť. Ja už si naozaj nepamätám. Ja som chcel len mesto. No dobre, no, ale proste vyšlo to s tým United a musíš túto káru ťahať ďalej, veď občas si môžeš vypomôcť tým City. Však. Je oveľa, oveľa. A hlavne vieš, tam je tá rivalita medzi Liverpoolom a United, to je proste úplne iná liga. City to je také, že to sa vlastne objavilo pred pár rokmi nafutrované peniazmi. Ono to síce vyhráva, ale úplný taký rešpekt a rivalita tam nie je až taká, ako medzi Liverpoolom a United. To je historicky proste niekde inde. No a to, čo ty si vravel, že chcem prezentovať ako dobrú správu, ja som to chcel trochu skorigovať, že neprezentujme to ako dobrú správu, ale skôr vo forme poďakovania, pretože ako naši diváci a poslucháči a diváčky a poslucháčky vedia, máme prvú odstúpenú členku tejto vlády, alebo respektíve aj člena, bez ohľadu na pohlavie, bola to pani Dolinková, ktorá teda ešte neodstúpila, ale oznámila, že v dohľadnom čase podá demisiu a chcel by som sa aj veľmi pekne poďakovať a uviesť ju, ako dať ju za príklad všetkým jej politickým kolegom, že takto sa to robí, takéto ťažiskové tlačovky sa oznamujú na piatok o 10. hodine, ideálne tak, aby do 10.35 všetky ťažiskové posolstva zazneli a my tu s nimi mohli potom narábať, nie, že oni to začnú rozprávať v piatok o 12. alebo o 13. Takže veľmi pekne ďakujem za toto. Za toto som jej vďačný aj ja, že to urobila včas, skoro ako keby myslela na nás, že sa jej budeme môcť poďakovať aspoň za čas briefingu. Najprv vyzeral nekonečne dlhý, lebo nekonečne dlho rozprávala o tom, ako dokázala úspešne svietiť a občas niekedy dokonca aj zakúriť, ale že teda napriek tomu, a v tom sa s ňou nedá nesúhlasiť, že keďže zdravotníctvo nie je ťažisková premiérska téma, jednoducho nemala mandát na to, aby robila niečo užitočné, tak sa tej práce vzdáva. Jedným dychom treba dodať, že vďaka ti, milý vesmír, za to, že nemala silnejší mandát, lebo dnes by už možno Slovensko nemalo zdravotníctvo. Ja jej týmto ďakujem aj za samotný akt, že odstúpila a považujem ho za dobrú správu. Vieš, ja som v tomto tým Van Helsing. My tých upírov až tak nemusíme. A tým ju nechcem podozrievať, že je upírka, ale predsa len citovala írskeho spisovateľa Brema Stokera, že krv je život na hematológii. To, na to ja tak skoro nezabudnem. Ináč, keby si trošku tí speechwriteri a podobne vtedy dali záležať a pozerali sa na to, čo im to tam tá umelá inteligencia háče, tak ono by sa to dalo normálne, že aj pekne povedať ako frk, hej, že obrátiť to tak, aby bolo zrejme, že vie, o čom rozpráva, lebo z toho jej prejavu bolo zrejme, že ona príliš nevedela, o čom rozpráva, nemyslela to ako vtip s tou krvou, ktorá je životom. No, ale späť k tej tlačovke, lebo to je vlastne vážna politická vec, keď členka vlády podá demisiu, respektíve oznámi, že podá demisiu. No a ešte zaujímavejšie bolo toto všetko, čo pritom ona narozprávala. Ako si správne povedala, ona najprv siahodlho, a ja sa neodvážim to vecne hodnotiť. Ja som tu na politické uvažovanie, nie vecné a odborné. A to znamená, že poobviňovala svojich predchodcov, aké všetky nášlapné míny a nedorobky a horiace problémy jej tam nechali. Takže vlastne ona sa nechválila tým, že by kúrila a svietila, ale povedala, že vlastne doslova hasila deň čo deň veci, takže sa cítila ako hasička. No ale potom tomto všetkom, čo a povedala, aj sa pochválila svojimi úspechmi, opäť nedovolím si hodnotiť ich, tak povedala to ťažiskové a to bolo hneď niekoľko vecí zaujímavých, ktoré tam ona povedala. Jednak to, že odchádza zo
zo svojej vlastnej vôle a z toho dôvodu, že nedokázala presadiť také opatrenia v zdravotníctve, predovšetkým fiškálne, ak som dobre pochopil, lebo ona sa odvolávala na ten konsolidačný balíček, ktorý vo štvrtok prešiel v parlamente a ktorý ona považuje pre zdravotníctvo za nepriateľné. To znamená, že sa nevedela dovolať presadiť si niečo svoje, takže to brala tak, že nemám mandát, nemám dôveru. No a potom to povedala aj explicitnejšie, že presne ako ty si povedal, že zdravotníctvo nebolo premiérskou témou. Ona síce nepovedala meno Roberta Fica, ale v preklade tým povedala, Robert Fico nie je ochotný príliš pomáhať s tým, aby táto vec, ktorá doslova zachraňuje životy, bola dosť dobrá pre slovenských občanov. No a potom, a toto rozmýšľam, ako rozkľúčovať, že veď ona by mala byť vlastne pomerne vplyvná stranička Hlasu, ak sa nemýlim, je podpredsednička, bola číslo 5 na kandidátke a ona vlastne nepovedala nič o svojom predsedovi, ale v podstate týmto, ako to rozprávala, ako tam vystúpila, tým, že vlastne o svojej strane nepovedala nič, tak to úplne znie, ako keby vyjadrila nedôveru aj svojej vlastnej strane v skutočnosti, lebo jej celá strana za ten konsolidačný balíček hlasovala aj v parlamente. Napokon aj pani Dolinková si asi myslela, že potom ešte niečo vyjedná, ale za ten konsolidačný balíček najprv aj ona predsa musela hlasovať na vláde, respektíve neozvala sa proti tomu ten balíček predtým, ako išiel do parlamentu, tak musel prejsť vládou. No a ako ma upozornil jeden kamarát, ešte krátko pre touto reláciou sme si písali, že tam tá dynamika asi nebola najzdravšia medzi pani Dolinkovou a predsedom strany, pretože ona keď rozprávala o tom všetkom, od koho nemala podporu, no tak tam je úplne kľúčové, že zjavne teda nemala podporu predsedu svojej strany, lebo toto, dobre, môžeme sa baviť o tom, či to je premiérska téma, ale ak sa mi zdá, že taká dôležitá téma nie je premiérskou, tak to má... A ja nemám silu to pretlačiť, no tak na to mám predsa predsedu strany. Toto je jeho úloha, aby to presadzoval a aby sa za to bil. A on to zjavne nerobil, pani Dolinková. Jeho meno z nejakých dôvodov nespomenula, ale podľa mňa tam nejaké výhrady musia byť. No a vravím, ako mi krátko... Príliš dlhé možno. To meno? To je možné, ale nepovedala teda ani predseda Hlasu, ani nič podobné, ani názov svojej strany, podľa mňa tam. Takto letmo som to sledoval, lebo som sa už chystal sem. No a vravím, ten kamarát ma krátko predtým upozornil na to, že Matúš Utoještok tiež sa k nej zachoval verejne vlastne dosť nezdravo, keď rokoval so šéfom lekárskych odborov pánom Vysolajským bez ministerky zdravotníctva. To tiež nevyzerá vonkoncom dobre. To už bolo tak dávnejšie, ale to naozaj to vlastne bolo vyjadrenie nedôvery ministerke zdravotníctva. Čiže ono to vlastne potom asi už v takomto stave musí dospieť do takejto koncovky, ale podľa mňa to ukazuje aj na nejaké politické nezvládnutie vecí. To nemôžeš len tak sedieť a pozerať sa do steny a myslieť si, že tie veci sa vybavia sami. Teraz už len čakajme, kedy príde Tomáš Drucker a so smutnými očami povie, že ani školstvo nie je premiérska téma. Vyzerá, že nejaké krídlo tam dostáva strašnú nakladačku aj vo vnútri svojej vlastnej strany, respektíve konečne im dávajú najavo, že akú majú pre stranu reálnu hodnotu. Na druhej strane tu máme problém. Teraz si predstav, že sa vráti zatrpknutá Dolinková do parlamentu a začne hlasovať v súlade so zvyškami svojej integrity a svedomia. To uvidíme, ako to bude. Toto ja napríklad sa neodvážim ešte hodnotiť, že aká je tam tá vnútrostranická dynamika, či títo ľudia Druckerovi, predpokladám, že tam si mieril, ktorí tam prišli z dobrej voľby, že či sa tam cítia ostrakizovaní, ale skôr ústrkovaní, že nemajú priestor presadiť svoje vlastné veci a že sú vlastne prefalcovaní tým eštokovským až petolizačským spôsobom robenia politiky voči Robertovi Ficovi. No a potom ešte ďalšia vec, ktorú som chcel povedať, čo spomenula pani Dolinková zaujímavú. Ona sa pomerne ostro vymedzila voči tomu splnomocnencovi pre vyšetrovanie manažmentu pandémie, pánovi Petrovi Kotlárovi, ktorý mal silný týždeň, pretože prezentoval svoje závery. Keď
ona vlastne jednak skritizovala to, vlastne to jeho celkové nastavenie, pretože ona vraví, že veď to nie je zbytočné to prešetriť. Napokon v tom sa s ňou ja úplne zhodujem, aj som to rozprával a písal, že taká vec sa proste stane raz za čas, že máme takýto test a skúšku tou pandémiou a je dôležité sa z toho použiť, to znamená nie s nejakými krvavými očami, ale proste prešetriť, čo sa robilo dobre, čo horšie a čo môžeme v budúcnosti urobiť lepšie. To ja považujem za úplne osožné. Je pravda, že pani Dolinková to hovorila skôr tak pomstichtivejšie, že ako je možné, že ešte voči nikomu nebola vyvodená zodpovednosť, keď zomrelo 20 tisíc ľudí. To už je na inú debatu, ale teda v tom základnom sa zhodneme. A namiesto toho, vraví pani Dolinková, my tu máme, neviem, či použila úplne presne tieto slova, ale v zásade hovorí toto, že šarlatána, bludára, ktorý sem prichádza s konšpiráciami, nezmyslami o čipovaní a menení DNA, ona v podstate podrobila úplne zdrvujúcej kritike všetko, čo tam ten Peter Kotlár robí, čím v skutočnosti teda kritizuje aj svoju vlastnú vládu a koaličného partnera a tak. Ja som inak vďačný, že sa ozvala aspoň teraz, potom sa dostaneme asi ešte k tej správe a Petrovi Kotlárovi podrobnejšie. No ale že toto bolo zaujímavé a že celé, keď si to dám dohromady, tak mne sa zdá, že to nepôsobí ako úplne také najusporiadanejšie lúčenie sa s funkciou. Vieš, lebo máš rôzne typy a napríklad za vlády Roberta Fica až na nejaké výnimky, teraz mi napadol jeden pán, čo búchal pred Maštalou do stola, lebo som tam vtedy bol. No, tak až na nejaké výnimky, tak on tie odchody vedel manažovať spôsobom, že slušne sa poďakoval za dobrý kus odvedenej práce, ale teda, ja neviem, treba čerstvý vzduch a vietor, alebo tá osoba čelí neprípustnej šikane a prenasledovaniu a potrebuje chrániť rodinu a tak. Tuna nie, tuna do pani ministerka odchádza s tým, že ona nemala dôveru vlastne svojej strany a vlády a zároveň ona vyjadruje nepriamo nedôveru svojej strane a vláde. Čiže ja som zvedavý, ako to bude pokračovať potom v parlamente. Nemyslím si, že ona by teraz išla robiť nejaké rozbroje a že by išla zvrhnúť vládu a odišla by zo strany a klubu, hoci po tom, čo tam zaznelo, možno, že by aj mohla, ale nečakám, že by to spravila, ale proste je vidno, že tam nejaké tenzie sú. Tak ten útok na Petra Kotlára mi príde, že ja je produktom napätia medzi stranami, že toto si jednoducho mohla dovoliť. Ako hanbila sa za neho dosť dlho a dosť dlho sa za neho musela hanbiť diskrétne a ticho. Tak teraz, keď už je to jedno, tak nechala voľný priechod svojim emóciám, lebo jej je asi v zásade úplne jedno, že ako si to potom budú medzi sebou riešiť jej stranický šéf a vlastne ani Peter Kotlár ani nemá stranického šéfa, len zostal vysieť ako balvan na krku Andreja Danka. Čiže na toto sa už ona teraz ohliadať nemusí a tak si konečne povedala svoje. A áno, teda mať splnomocnenca, ktorý by naozaj vyšetroval, či sa všetko počas pandémie urobilo, ak už nie správne, tak aspoň v medziach zákona, to by som považoval za užitočnú iniciatívu. No my ale vieme, že to sa nedeje. Ako Peter Kotlár spriada svoje konšpiračné teórie, o ktorých odmieta aspoň predložiť bár za nejaký že infantilný, vyfabrikovaný dôkaz, ale aspoň, vieš, keby nakreslil on nejaký obrázok alebo niečo, nič. On vlastne neargumentuje ničím, okrem súvislého prúdu reči, ktoré, keby to boli paranoické blúdy, nezneli by inak, aby sme formulovali diplomaticky. A povedzme si, že pani ministerka doteraz držala ústa celý čas poslušne. V podstate tam nedošlo k nejakému vážnejšiemu incidentu, že by ona bola toho spolnomocnenca kritizovala, že robí hanbu celej lekárskej obci. Aj z lekárskej obce počuť skôr súkromné, izolované hlasy lekárov, ktorí hovoria, že toto snad nie a je to hrozná hanba a mohol by sa už niekto konečne ozvať, ale
že by sme tu videli nejakú prudkú reakciu oficiálnych inštitúcií lekárskej obce, to sa mi nezdá. Dobre, veď môžeme vybaviť túto tému aj teraz, keďže sme tak organicky nadviazali. Úplne s tebou súhlasím, ja tu mám pod Kotlárovou správou, akože pod tou poznámkou napísanú ako informáciu, že nikto nič, čím som chcel povedať, že respektíve si pomôcť, aby som povedal, že naozaj, že vlastne nikto sa neozval, áno, nejaké izolované hlasy, ale inštitucionálne sa neozval vlastne nikto. Myslím si, že komora lekárov alebo odborové zväzy a tak ďalej. Vieš, že tých inštitúcií je trilión, ja neviem, SAV, predpokladám, že tam máme nejaké kapacity v tomto smere, že všetci sú vlastne veľmi diskrétne ticho. Je to jednak taká ľudsko-občianská hanba, ale potom, čo je pre mňa oveľa desivejšie, že to naozaj vyzerá tak, že tí ľudia sa že boja. Si myslia, že sa im niečo stane. A potom teda ešte ďalšie, že a kvôli tomu, kvôli týmto obavám, potom oni sú ochotní zraziť opätky a robiť si takýmto spôsobom. Nie že hanbu sebe, ale oni dopúšťajú, aby sa robila taká strašná hanba Slovenskej republike. Toto je ináč pre mňa jedna z najhorších správ týždňa. Že vlastne reakcia na tú akože správu, ja neviem, ako to vlastne nazvať, to je naozaj znôžka úplných nezmyslov. On napríklad, ja som to nevydržal počúvať celé, ale zachytil som, ako sa tam dovolával toho, že boli na Ukrajine nejaké biolaboratória, lebo o tom rozprával prezident Putin. To je úplne že perfektná, neprestrelná vedecká, lekárska, biomedicínska argumentácia ako remeň. No, a toto všetko do radu tam boli. Naozaj takéto strašné nezmysly, to naozaj ako keby z nejakých už tých obskúrnejších konšpiračných webov to vyťahoval a naozaj random to tam hádzal dokopy. Ja som zvedavý, aké toto bude mať pokračovanie. Dúfam a verím, že toto už naozaj ani Ficová vláda nemôže žiadnym spôsobom ťahať ďalej, v zmysle, že to dostane nejakú inštitucionálnu podobu, že vláda by treba toto nejak schválila alebo zobrala na vedomie a vyvodila by z toho závery, že ideme na základe tohto nejakým spôsobom konať, napríklad zakazovať očkovanie mRNA vakcínami alebo robiť nejaké opatrenia vo veci pandemickej zmluvy WHO na základe tohto, čo tam vydúmal Kotlár. Možno som opäť toxický, optimistický, ale zdá sa mi, že toto už aj pre nich bude červená čiara, že dobre, nechali ho to tam robiť, lebo veď máš koaličného partnera, no tak on to tam takto chce. Dobre, nachňápaj si to, natrep si to tam. V zásade je to aj pre ich akoby takú chaotickú doktrínu osožné, vieš, oni zahlcujú verejný priestor hociakými nezmyslami, tak prečo nie aj týmto? Ale že tam to skončí, pevne verím. No už, toto má veľa zaujímavých aspektov, mimochodom. Samozrejme, Peter Kotlár sám o sebe je produktom takého toho obskúrneho konšpiračného webu. To bola taký, že TV Slovan, lebo však dnes ako náhle máš pripojenú webkameru, ako ja teraz, tak si zrazu televízia. A môžeš naozaj trepať, čo ti z čreva na jazyk vylezie a nikto ti v tom ani nebude brániť, nelenže nemôže, naozaj ani nebude, lebo však trepeš so svojou tvárou na svoju vlastnú zodpovednosť a za cenu svojej vlastnej reputácie, obzvlášť keď si lekár. Čiže Peter Kotlár je naozaj produktom TV Slovan a ešte predpokladám, že asi lekárskej fakulty v Martine, keďže on bol ortopédom v Martine, ak sa nemýlim. To naozaj neviem, ale že ortopéd, to som niekde zachytil. Bolo by logické, že tam asi aj študoval a teraz sa ministerka Dolinková chválila tým, že teda zachránila z plánu obnovy aspoň tú výstavbu novej univerzitnej nemocnice v Martine. A keď sa pozriem na Petra Kotlára, tak rozmýšľam, že či toto je vlastne dobre alebo zlé. Ja by som napríklad očakával, že univerzita, ktorá mu dala do ruky diplom, že normálne sa postaví rektor a povie, že milí občania, milí pacienti, prepáčte, občas nám preklznú cez sito. Niekedy to unikne. Vtedy vyzeral byť normálny. Dnes sa od neho dištancujeme. Nemôžeme mu zobrať diplom, ale je nám ľúto. Toto by bolo také, že by si to možno aj očakával.
podvedome. Samozrejme sa to nestane, povedeme presne z toho dôvodu, ktorý hovoríš ty, že všetci sa boja, aj keď neviem čoho sa boja, že doktor Kotlár im nezasadruje nohu, keď si ju zlomia, alebo čo vlastne. Iná vec je, že on v tých svojich konšpiračných teóriách trepal veľa aj o tom, že ako bol ten COVID vyvinutý v nejakých čínskych laboratóriách. A toto sa mu môže stať osudným, keďže to chudáčisko bez širšieho rozhľadu a bez poznania politického kontextu, v ktorom trepe, hovorí pomerne krátko pred návštevou Roberta Fica v Číne. A tak ti poviem, že keby sa mu podarilo tú návštevu Roberta Fica v Číne, no on jej nezabráni, ale aspoň keby mu ju trochu sťažil, či nedaj Bože aj vážne poškodil to, prečo tam Robert Fico ide, tak jedného dňa by sme mu ešte mohli poslať aj ďakovný list? Takto. Tá správa, áno, to máš pravdu, ona obsahuje naozaj nehoráznosti z hľadiska aj medzinárodných vzťahov. Vieš, že keď si niekde v TV Slovan, alebo si čarbeš niečo do svojho denníčka, dobre, nech sa páči, ale on je vládny splnomocnenec a tým pádom už aj hoci, čo tam natrepe a vydume, má proste nejakú váhu, lebo má to pečiatku vlády. On už ani nie je osoba v zmysle, že len poslanec. No tak občania si zvolia, no tak sú všelijakí obskúrni ľudia. Nie. Tu nám vláda urobila úplne vedomý krok, prijala uznesenie, ktorým z tohto občana Petra Kotlára spravila splnomocnenca vlády. A keby bol niekto naozaj veľmi zlomyselný, a neviem, do akej miery zastupiteľstva zmienených krajín, lebo tam sa všelijakým spôsobom spomínala aj Ruská federácia, aj Ukrajina, aj Spojené štáty a samozrejme Čína, tak keby toto napríklad preklzlo ich bystrým zrakom, lebo to je tiež úloha všelijakých oddelení zastupiteľských úradov, tak niekto by si mohol dať tú prácu, preložiť to, veď postačilo by asi do angličtiny a doručiť pracovníkom týchto veľvyslanectiev. Osobitne by som sa teda sústredil na to čínske a že môžu sa opýtať, majú rôzne kanály, Roberta Fica, čo toto má znamenať a či jeho vláda napríklad sa mieni od tohto nejakým spôsobom dištancovať, lebo keď sa od toho nedištancuje, tak vlastne vraví, že to je tak vlastne asi, že v poriadku normálna vec, o ktorej sa môžeme rozprávať, lebo vieme, že na toto je Čína naozaj extrémne citlivá na akékoľvek náznaky a obvinenia. Vlastne už len oni sa, ak sa nemýlim, vymedzujú už aj voči tomu, že tam vlastne vôbec vznikol ten vírus a teda, že by to malo byť umelo vytvorené v nejakom ich laboratóriu, tak no, to Robert Fico by sa možno z tej návštevy mohol aj nevrátiť, keby to tam dôsledne nevysvetlil. Ako to už samozrejme hovorím s nejakou mierou nadsázky. Ja si myslím, že určite by sa odtiaľ vrátil len veľmi smutný a s pocitom zbytočne zabitého času dlhou cestou. Nedá sa vylúčiť, že na tom čínskom zastupiteľskom úrade niekto počúva aj obskúrnejšie žánre, ako je naše miešanie kávy. V tom prípade ho asi len stačí naozaj explicitne upozorniť, že vysoký úradník a oficiálny predstaviteľ slovenskej vlády vlastne v mene vlády Slovenskej republiky oficiálne tvrdí, že vírus covidu bol umelo vyrobený a vypustený do sveta v nejakom čínskom vládnom laboratóriu a že je to vina čínskej vlády. A to ja si teda myslím, že z pohľadu Číny alebo v zmysle čínskeho spôsobu uvažovania toto je veru pre Čínu vážna strata tváre, že ju odhalil Peter Kotlár zo Slovenska. Veď ja som zvedavý, ako to bude pokračovať, čo vlastne s tým Kotlárom budú robiť, lebo tam naozaj škrípe zubami hocikto, hej, že či ten jeho úrad proste zavrú s tým, že dobre, povyšetroval si a tvoja správa nikoho nezaujíma a on si tam zase sadne ako taký radový poslanec a bude vykonávať to, čo sa od neho žiada, alebo napríklad bude cítiť nejaký typ frustrácie z nenaplnených ambícií a to už vlastne vytvára priestor prejsť k ďalšej téme a to sú také všelijaké trenice, ktoré tam
vlastne v koalícii, povedzme, majú, lebo ono je to také, že boli to trenice medzi Hlasom a SNS, dlhodobé, veď personálne spory. Napokon možno, že aj to odstúpenie ministerky Dolinkovej s tým nejako súvisí, lebo Andrej Danko a vlastne aj Robert Fico už jej dávali najavo, že tam nemá v skutočnosti čo robiť vo svojej funkcii, tak možno, že si aj vypýtali nejako ráznejšie odchod, to nevieme presne. No, ale špecificky je v tomto klub SNS, ako sme sa mohli dozvedieť počas uplynulého týždňa. A ja som si to všimol prvý raz v nedeľu, keď som sledoval o 5 minút 12, kde bol pozvaný pre mňa zo záhadných dôvodov Rudolf Huliak, lebo on bol naozaj doteraz vlastne úplne radový, bezvýznamný poslanec, ktorý sa do pozornosti zapísal všelijakými obskúrnymi až nehoráznymi vyhláseniami a zrazu bol v o 5 minút 12 a tam si na začiatku dal záležať, aby moderátorovi a vlastne aj divákom akcentoval, že, lebo to tam asi tak zaznelo, že Andrej Danko je jeho predseda. A on teda, že ani náhodou, Andrej Danko nie je žiaden môj predseda, on je predseda SNS. Ja som teda kandidoval na kandidátke SNS, áno, ale ja mám svoju úplne vlastnú stranu, národnú koalíciu a tak. No a zdalo sa mi to také veľmi zaujímavé, že toto takýmto spôsobom rozpráva. A čuduj sa svete, asi o deň alebo o dva, alebo nie, ešte inak to poviem. Ja. Ešte predtým Erik Tomáš veľmi takým razantným spôsobom sa domáhal, prišiel s novou požiadavkou, ktorou podmieňoval schválenie konsolidačného balíčka, a to bolo nejaké dodatočné financie pre samosprávy, a potom čo to bolo? Aha, ten zákon o minimálnej mzde, ktorú mu SNS blokovala vlastne už dlhé mesiace. A ja som si vravel, veď sme si tu z toho robili posmech minulý týždeň, že oni stále hrajú proste ten blafovací poker s tými istými kartami. Tak ma zase zvieralo v bruchu, že ako oni zase toho Tomáša a Hlas poníže, že ich vyfackajú, že nie ani náhodou a tu pekne hlasujte za konsolidačný balíček. No a čuduj sa svete, potom mal v nedeľu ten Rudolf Huliak toto vystúpenie, z ktorého akoby vyplynulo nejaká nejednotnosť klubu SNS. A potom v pondelok mal tlačovku Andrej Danko, kde ohlásil, že dobre, Hlas je taký a taký a Erik Tomáš je ešte oveľa horší, ale my na tie podmienky pristúpime. A bol som veľmi prekvapený, čo sa deje. No a potom na ďalší deň už mal tú tlačovku Rudolf Huliak známu, kde už sa všelijakým spôsobom vymedzil voči Andrejovi Dankovi, nepekné veci o ňom porozprával, napríklad povedal, že sa má dodržiavať koaličná zmluva a že jeho, že traja poslanci za Národnú koalíciu budú podporovať za predsedu parlamentu nominanta Hlasu, čo bola úplne zjavná urážka Andreja Danka, lebo a zrada z jeho pohľadu, lebo toto bola pre ňo ťažisková vec, ktorú celé mesiace razil, že on chce funkciu predsedu parlamentu a zrazu z jeho vlastného klubu toto príde. Takže nie len mne, ale aj mnohým iným, dokonca aj Igor Matovič, aj Andrej Danko to vravel, začali v hlave šrotovať všelijaké špekulácie, že ono to vyzeralo ako keby na nejakú dohodu Hlasu, respektíve, ja neviem, akého emisára a tejto národnej koalície. Nikto nevie, ak to tak vôbec bolo, aká tá dohoda bola, ale že takýmto spôsobom dokázali zatlačiť na Andreja Danka, ktorý musel potom ustúpiť v tých. Ona to je vlastne pre verejnosť banalita, ale dával tým dlhé mesiace najavo prevahu nad Erikom Tomášom, že on si vlastne nevedel presadiť vec z programového vyhlásenia vlády a teraz už zrazu vedel. Čiže je to zaujímavé. Neviem, že, či to je nejaká predzvesť štiepenia toho klubu SNS, ale oni si tam adresovali naozaj vlastne veľmi nepekné slova. Tak ono sú to predovšetkým tri úplne odlišné subjekty, či dokonca štyri, keď rátame presne aj tandem Šimkovičová-Kotlár, to je ako keby nie politická scéna, ale dezinfoscéna, potom tam máš Tarabu s Kufovcami. Tomáša Tarabu s Kufovcami, to bolo to život, či tak nejak. Niečo to má so životom určite.
paradox. Všetci si dávajú vlastne do názvu to, čo majú najväčší deficit. Potom je tam národná koalícia, to sú Huliakovci, ale zároveň vieme, že ani ten život nemá tak, ako pozadie toho života nemá ďaleko od pozadia národnej koalície. To sú stále tí slovenskí silovici z Vyšu. A mňa ani nebavilo sa na tým až tak do hĺbky zaujímať. Prvé, čo mi napadlo, že možno vycítili buď slabosť Andreja Danka a niekto sa tam pokúša preberať kontrolu a vzniká z toho nejaký chaos a nejaké turbulencie, ktorých výsledok ani oni sami nevedia vždy úplne predvídať, sem tam sa to nejak vymkne spod kontroly. Možno začínajú cítiť slabosť Roberta Fica a niektorí ľudia majú pocit, že už teraz si musia zvyšovať vizibilitu, aby sa jedného dňa mohli chopiť moci a prevziať ju po ňom. Nechce sa mi nad týmto úplne zamýšľať, lebo to je už ako tá kremlológia, ktorá sa kedysi robila, že sa snažíš z nejakých vonkajších znakov odvodzovať úplne netransparentné vnútorné procesy. Celý rozdiel je v tom, že keby to bol naozajstný Kremel, tak by si vedel, že kto prehral na základe toho, že by vypadol z okna, napil by sa pokazaného čaju a zomrel by v nemocnici čokoľvek. Tu je to tak ťažšie čitateľné, lebo to nemá až taký fatálny finálny výsledok, keď niekto prehrá, aspoň zatiaľ. Je zábavné to sledovať, zároveň si nemyslím, že to ohrozí fungovanie koalície ako také, lebo všetci zúčastnení hráči vedia, že túto vládu zatiaľ musia udržať pokope. Nikto z nich ešte nie je pripravený na to, aby naozaj preberal kompletne a otvorene kontrolu. Ja som tiež tomto zdržanlivý, ale veď netajím sa tým, že toto je jedno z mojich najobľúbenejších divadiel, takéto politické doťahovačky. Tiež som si nemyslel, ani nemyslím, že to, teda, teraz už nemôžem, ale nemyslel som si, že by to ohrozilo napríklad tú absolútne ťažiskovú agendu, ktorú mali minulý týždeň, to znamená schválenie toho konsolidačného balíčka, ktorý potom vytvára priestor, aby schválili rozpočet, ktorý ako tak upokojí jednak investorov a finančné trhy a urobí zadosť požiadavkám Európskej komisie. Toto som si bol istý, že vlastne tie spory paradoxne vytvoria priestor na zmierenie. Vieš, keď máš, keby to bolo také hladké, tak by si to vlastne nikto nevšimol, ale takto, keď boli všelijako rozhádaní, tak to vlastne ešte vyzerá tak pre niekoho samozrejme tak štátotvorne, že pred touto veľkou úlohou dali bokom všetky svoje nepriateľstva a rivality a ako jeden muž zahlasovali za tú konsolidáciu, lebo tam za to bolo naozaj 79 hlasov do bodky, že tam si robotu urobili. Čiže tu máme zhodu, akurát, a ja tu vravím dlhodobo, že toto podľa mňa nie je zanedbateľné. Všetky tie veci, čo sa narozprávajú, ono sa to nejakým spôsobom zbiera a povedzme to tak, že to nepridáva na tej stabilite koalície, pretože tí ľudia si to jednoducho nejakým spôsobom budú pamätať. Vieš, ty môžeš rozprávať o politických zákonitostiach a že všetci vlastne majú úplne jednoznačný záujem naďalej spoločne konzumovať moc, lebo teda inak ako spoločne ju konzumovať nemôžu, ale zároveň platí, že oni všetci sú aj len ľudia. A keď ťa niekto jednoducho dlhodobo hnevá, tak ty sa potom môžeš zachovať všelijako aj iracionálne. Napríklad, keď vidím Petra Kotlára s tým jeho až takým rasputinovským výrazom, ja som ochotný veriť tomu, že on vlastne je schopný spraviť úplne hocičo. Zatiaľ sa samozrejme správa voči vláde lojálne, ale aj preto, že vláda bola lojálna k tým jeho nezmyslom. No ja si preto špecificky som spomínal tú SNS, lebo tam to je naozaj zbierka všelijakých čudných ľudí s veľmi zvláštnymi záujmami, takými až bezpečnostno-hospodárskymi. To označenie silovici na nich vlastne sedí. Samozrejme, aká krajina, taký silovici, ako sa vraví. No, ale tie záujmy sú tam rôznorodé a keď to niekto bude poprvé dosť do toho štuchať a kaziť a vymýšľať, v čom je Andrej Danko napríklad silný,
A človek, ktorý má mať na zodpovednosti udržiavanie stability a poriadkov, a teraz mám na mysli Roberta Fica, na to bude dlhodobo ostentatívne kašľať, lebo si vždy povie, že ja sa tam raz za mesiac objavím, všetkých ich vyliskám, nech sa spamätajú a ono to pôjde ďalej. Podľa mňa toto je veľmi riskantné. Robert Fico sa vždy dlhodobo správal inak a podľa mňa vedel prečo a preto to aj malo tie politické výsledky, že jemu sa vlády nerozpadávali. Teraz, no, tá ľahostajnosť je podľa mňa riskantná v kombinácii s tým rizikovým potenciálom všetkým, čo tam je. Otázka je, či je to ľahostajnosť alebo slabosť. Sme to tu otvárali už minule, že predsa ten pokus o atentát ho mohol poškodiť aj fyzicky, aj duševne do takej miery, že už nie je schopný takého výkonu, ako bol pred ním. Toto by som vôbec nevynechával z rovnice. A samozrejme, pre ňu je to obrovský problém, lebo keď medzi tými slovenskými silovíkmi, a dúfam, že ma teraz nepríde fyzicky zlikvidovať GRU za to, ako som ich hrozne urazil, že som takto onálepkoval tento typ ľudí. Keď oni prídu do ostrého konfliktu, ktorý sa nemusí ani verejne nejak veľmi silne manifestovať, ale jednoducho, keď tam naozaj vypukne vnútorná vojna, niekto ju nakoniec nevyhnutne prehrá. Ten niekto sa vráti do parlamentu a Robert Fico bude musieť teraz veľmi starostlivo rátať na prstoch jednej ruky, že ktorú z tých dvoch strán si môže dovoliť stratiť pri hlasovaniach. Lebo oni, keď mu povypadávajú z exekutívnych funkcií, tak sa povracajú do parlamentu. A buď ich bude musieť on uspokojiť iným spôsobom, alebo čo môže byť veľmi drahé, alebo si bude musieť zrátať na prstoch, že o koho a o koľkých si môže dovoliť prísť a nejak to potom s nimi uhrať. A ja si dnes už nie som úplne istý, že on to ešte dokáže. Že na to má dosť síl vnútorných. Tam som chcel nadviazať, keď si položil tú otázku, že či je to ľahostajnosť alebo slabosť. Ja som osobne presvedčený, že je to v prvom, druhom a treťom rade ľahostajnosť, lebo podľa mňa rovnaký typ výkonu politiky sme u neho pozorovali v podstate už zostavenia vlády. Tiež to proste tak spravili, že rýchlo, nech to je, tu nás si porozdeľujeme funkcie a potom sa vlastne uvidí, čo v tej vláde budeme robiť. Oni to vlastne doteraz poriadne nevedia. Vlastne tento konsolidačný zákon je asi prvé také nejaké vládnúce naozajstné opatrenie. Bokom od toho, do akej miery s ním súhlasíme alebo nesúhlasíme, ale oni vlastne celý rok sa zaoberali tým najdôležitejším, to znamená zabezpečením beztrestnosti a všetko ostatné bolo úplne podružné. Videl si to aj na tom, akým spôsobom Robert Fico ignoroval napríklad sociálnych partnerov. Na tomto on si vždy dával záležať špecificky, ak vedel, že ide do ťažkých časov, teraz myslím ekonomicky, a to vedel od okamihu zostavenia koalície v podstate už dávno predtým, ak predpokladal, že nejakú koalíciu bude zostavovať. Ale on namiesto toho, aby si obchádzal, vieš, zdravotníkov, odbory, učiteľov, proste najrôznejšie vrstvy spoločnosti, čo on vždycky robieval, on sa na to úplne vykašľal a po roku proste bachol do parlamentu toto. A keď sa hoci kto sťažoval, tak im ešte vynadal, že majú vysoké platy, napríklad lekári a podobne. Keby to on bachol do parlamentu, ale mne to prípada tak, že on to naozaj nechal na svojho ministra financií a ja som zabudol na jednu dôležitú ospravedlňovačku na začiatku, ktorú som sľúbil. No poď. No lebo ja som nazval ministra Kamenického insitným maliarom a ozvali sa mi pobúrení umelci, že to teda nejaký insitný maliar nie je. Tak. Lebo že insitný maliar je už predsa istý status, že toto je iba nejaký diletantský mazal. Že nemá to nič spoločné, čo on... Spôsob, ktorým on bohapusto míňa farbu na plátne a devastuje tým, devastuje jedno druhým, že nemá nič spoločné ani s insitným maliarstvom. Ale teda povedzme to takto, že Robert Fico to nechal na najlepšieho maliara medzi ministrami financií a najlepšieho ministra financií medzi maliarmi a tak to celé teda aj vyzerá. A ja mám niekedy pocit, že nielen Robert Fico, ale všetci tí ľudia okolo neho, ktorí sú síce schopní úplne čohokoľvek, len urobiť nič nedokážu, sa správajú naozaj ako keby
nemalo byť zajtra. To je na tom takéto desivé, lebo oni samozrejme vedia, že zajtra bude, ale možno vedia, čo všetko oni by chceli, aby bolo zajtra, čo ja zatiaľ ani nechcem nahlas hovoriť, lebo už mi aj tak dosť nadávajú do apokalyptikov. Vidíš, tu ja som bol... Niektoré signály tomu nasvedčujú, že ich zajtrajšok by sa mohol odohrávať v takých mantineloch, keď je už úplne jedno, čo si ktorý občan myslí o výkone svojej vlády. Vrátane ich vlastného voliča. Vidíš, tu ja som bol, myslím, že od začiatku veľkorysejší, už keď začala tá vláda trochu rozprávať o konsolidácii a tam sme mali nezhodu a ja som vravel, že oni chcú dožiť aj do zajtra, aj do pozajtra a preto nejakým spôsobom sa budú snažiť tie verejné financie upratať, čo sa vlastne aj potvrdilo. Vravím bokom od toho, že ako veľmi sa to niekomu páči a ako to vlastne vypáli, ale je zjavné, že oni do toho vložili veľký politický kapitál, respektíve ho riskujú. Oni musia vedieť, že aké veľmi neobľúbené budú všemožné opatrenia, ktoré poschváľovali a že to si občania jednoducho všimnú a môžeš hocikoľko rozprávať o Odorovi a Matovičovi a tak ďalej. Ono to bude tak, že v roku 2025 bude všetko drahšie a niektoré dávky budú nižšie a niektoré vlastne nebudú vôbec, čo ja napríklad oceňujem, hej, vo vzťahu k tomu rodičovskému bonusu. Čiže v tom toto je pre mňa vlastne asi najlepšia správa celého tohto vládnutia. Tam sa aj ťažko hľadajú dobré správy v tomto spolku Fico 4. Ale to, že aspoň v tom najzákladnejšom, že stoja nohami na zemi, to znamená, že žijú v tej istej realite ako my a uvedomujú si, že to je proste neudržateľné pokračovať v tom tak, ako to bolo a že je nevyhnutné urobiť veľmi nepríjemné opatrenia, ale ktorými získajú tie peniaze. Preto ja si aj myslím, že nie celkom všetko nechal Robert Fico na Ladislava Kamenického vo veci tej konsolidácie. Respektíve musel niektoré veci odkývať osobne Robert Fico. Podľa mňa Ladislav Kamenický to tam sa snažil rok prehacovať všelijako tak, aby sa nemusela zvýšiť napríklad daň z pridanej hodnoty a potom prišiel za Robertom Ficom a povedal, že ale ono to fakt Krista Boha inak nepôjde a proste, že musíme. A Robert Fico sa niekde na týždeň zavrel a rozmýšľal a povedal, že dobre, keď to inak nejde, tak to jednoducho urobme. Toto je tak, ako pani Dolinková sa sťažovala, že niečo nebolo premiérskou témou, konkrétne zdravotníctvo, tak vlastne zvýšenie DPH to je a musí byť premiérskou témou, a teda špecificky, ak je premiérom Robert Fico, lebo vieme, čo dlhé roky rozprával o zvyšovaní DPH. Ja si myslím, že keby nad tým bol Robert Fico premyšľal veľmi dlho, nevymyslel by možno lepšie opatrenia same o sebe, ale možno by dokázal vymyslieť lepších ľudí, ktorí by dokázali vymyslieť lepšie opatrenia. A ja napríklad ani nemám problém s tým, že koľko idú z občana vyžmýkať, lebo to musia. A naozaj oni majú obrovský problém. Tak ako ťa euro ochráni pred nejakými otrasmi v krízach, lebo keby si bol na slovenskej korune, tak ako malilinký štátik bez nejakej veľkej ekonomickej sily si to odskáčeš oveľa horšie, keď nemáš silné euro vo vrecku, ale ono to má svoju odvrátenú stranu. Keď sa ti minú peniaze a všetci ti odmietnú požičať, nevieš zapnúť rotačku a vytlačiť si ďalšie. Čiže on vie, že toto nejakým spôsobom musí riešiť, čiže rozumiem, štát nemá kde inde zobrať peniaze, ako ich vytiahnuť z vrecka fyzickým a právnickým osobám, lebo štát, neexistuje dobrý újo štát, ktorý chodí do roboty a dostáva výplatu a môže si míňať tú svoju, stále musí míňať tú našu. Mám trošku problém s tým, že na čo ju chce míňať, že nie úplne vidím tie úsporné opatrenia na druhej strane, ale ešte možno nejaké prídu, uvidíme. Zatiaľ mi to prípada tak, že idú z ľudí vyžmýkať peniaze, aby potom zase mohli nejaké porozhadzovať medzi ľudí, čo je celkom bizarné. Ale už sa nechcem úplne púšťať do dobrodružstva makroekonomického myslenia, lebo tam som totálne stratený. Ja si viem predstaviť, že nejaký zlomyselník by ťa pri tej poznámke o tom, že
keď máš euro, tak nemôžeš zapnúť rotačky a natlačiť ti peniaze. Tak by ti povedal, že sa teda hlboko mýliš, pretože ECB má rotačky a tlačí tie peniaze a keď je treba, tak to aj robí v prípade všelijakých štátov. Má na to všelijaké... Isté áno, len to neurobi preto, lebo zavolá Robert Fico do ECB a povie, že vytlačte mi pár miliard, lebo ich potrebujem. Toto som išiel dodať, že teda že nominálne, tak samozrejme aj centrálne banky majú byť nezávislé. Robert Fico nemôže zapnúť rotačku. Musí to urobiť ECB a on by sa s ňou musel dohodnúť. Povedzme to takto. Áno, áno, tam by sme... Ja som ti asi rozumel, obaja sme si rozumeli, ale žiadalo sa mi to dodať. Ja už neviem presne, čo k tomu by som dodal. Súhlasím, že mohli by a mali by prejaviť oveľa väčšiu ochotu robiť nejaké škrty. Toto, že vlastne oni urobia konsolidáciu za 2,7 miliardy, ktorá v skutočnosti je konsolidácia za 1,6, lebo presne ako vravíš, oni idú vlastne ďalšiu miliardu povyhadzovať. Tak to sa mi zdá až... Ty si použil nejaké láskavé slovo, alebo poviem to, že úplne perfídne a zvrátené, vieš, že to čo je, veď ty máš teraz šetriť a nie je vymýšľať nejaké nové výdavky, keby to bolo, dobre, možno, že nás prekvapia a budú to nejaké super premyslené investičné projekty, akurát teda o tom dosť pochybujem, potom by si vlastne možno aj, by sa to nezarátavalo do štrukturálnych výdavkov, takže skôr si myslím, že oni naozaj idú vlastne viac ako tretinu tých peňazí, ktoré vyberú rozflákať na nejaké nezmysly. Akurát, ako som vrável, to naozajstné šetrenie, ktorého sa ľudia domáhajú, tak v skutočnosti to by znamenalo opäť to akože ožobračovanie, čo vyčíta opozícia vláde. To znamená, ty môžeš skutočne šetriť len škrtaním transferov. Vieš? A keď škrtáš transfery, tak to znamená, to sú tie peniaze akože priamo, ktoré posielaš ľuďom, tak opozícia začne zase ako prvá vrešťať, že nešetríš na ľuďoch a máš šetriť na sebe. No akurát ti tam v skutočnosti moc ti toho nezostane. Ako niečo áno, ale oni to budú v skutočnosti drobné a ešte je aj pochybné, či ti to vlastne uznajú tie inštitúcie, ktoré ti merajú deficit a vystavujú to vysvedčenie. Vieš, že ty teraz, keď začneš mudrovať, ako zlepšíš výber niečo, oni, že dobre, zlepší a potom sa budeme rozprávať, teraz chcem vidieť naozajstné peniaze tu. Ja tam vidím nejaký priestor na nejaké drobné úspory, napríklad, že 2000 policajtov odíde ku koncu roka, to je minus 2000 policajných platov, 3000 lekárov zatiaľ dávalo výpovede zo služieb, to si teda nemyslím, že 3000 lekárov naozaj odíde zo systému, ale o tom sme tu už hovorili kedysi dávno, že nemusia všetci, stačí, keď odídu práve niektoré kľúčové profesie a tí ostatní v tej nemocnici už aj tak nebudú môcť nič robiť. Darmo si špičkový chirurg, keď nemáš aristu a podobne. Čiže na tých lekárskych platoch sa možno niečo ušetrí, nie? No, len presne to, že toto je šetrenie, ktoré ja si teda v skutočnosti neželám. Možno, že sa dajú lepšie nastaviť tie platy a tak. Ja neviem, ja nie som na to vôbec odborník, ale teda principiálne, že šetriť na tom, že sa zbavím takýchto ľudí, ako sú policajti a lekári, to podľa mňa nie je úplne najlepší nápad. A vo všeobecnosti, keď vidím tú štátnu infraštruktúru, vravím, bol som na očkovaní na Kramároch a bolo to tam tak vzadu, ja som tam asi nikdy nebol v nejakom infekčnom laboratóriu, takže som to tam vlastne celé prešiel. A keďže som našťastie zdraví a nechodie vám po lekároch a tým menej takýchto typoch inštitúcií, ako sú kramáre, vieš, keď tak ideš do ambulancie k zubárovi alebo tak, alebo s dcérou k detskej, to je proste iné, ale hento, čo som videl, ako to je proste, že celé rozpadnuté, tak tam by som si napríklad tiež to šetrenie, že odpustil na tej stránke štátnych inštitúcií. Čiže je to extrémne problematické. Ono to akože strašne dobre znie, že štát má šetriť na sebe, ale naozaj chcem to od tých ľudí, akože nech mi to ukážu. Ja zase tie odchody policajtov nevnímam tak tragicky, ale neviem, už môžeme premostiť k tomu nášmu plánovanému tretiemu bloku. Ja som teda zachytil, že šéf policajných odborov varoval, že 2000 policajtov skončí ku koncu roka a ja si myslím, že toto nemusí byť bug, to môže byť feature, že
oni chcú, aby odišli policajti, ktorí boli trénovaní na to, aby vyšetrovali zločiny a odhaľovali zločincov a môžu ich veľmi rýchle nahradiť junákmi z Očovej, obrazne povedané, ktorí budú vedieť, ako treba trestnúť po papuli úplne nediskriminačne každému občanovi, ktorého stretnú na ulici bez ohľadu na to, či je vinný alebo nevinný, lebo ich úlohou nebude vyšetrovať zločin alebo chrániť občana, ale šíriť strach. A možno, že ich potom aj dobre zaplatia, že niekde napríklad tam nájdeme časť tej miliardy, ktorú idú niekam rozhádzať, že teraz keď sa zbavíme tých policajtov, ktorí sú deformovaní odporným bruselským demokratickým liberálnym slniečkarským systémom a sa tu ohliadajú na nejaké ľudské práva a občianske slobody, tak tých sa zbavíme a vezmeme tam takých tých toľko, akých sme tu mali do 89. roku, ktorí naozaj do veľkej miery chránili aktuálny režim, nie občana. To je celý rozdiel medzi nejakou demokratickou policajnou silou a autoritárskou. V demokracii policia chráni občana, v autokracii policia chráni režim a exponentov režimu. Občan sa má báť. Každý jeden. Dokonca aj ten, ktorý je lojálny, sa má báť. To je základ. On keď dostane po papuli a náhodou v tom okamihu, keď ho byli, nevedel, prečo dostal po papuli, on na to časom príde. A bude ešte lepší, ako bol dovtedy. Bude sa ešte viac snažiť. A tie signály, ktoré vidíme, tak trochu smerujú k tomu razie v kluboch a podporné stanoviská politickej strany k raziám v kluboch. To už celkom smeruje nie k 90. rokom, ako si mnohí myslia, ale k 80. Vieš, ja som toxický optimista, snažím sa kresliť tie veci v čo najkrajšom svetle, čo sa dejú a hľadať tie lepšie vysvetlenia tých udalostí. Ale v tomto okruhu, ja som si ho tak pracovne nazval, že zastrašovanie verejnosti a rôznych spoločenských segmentov, tak tam žiadnu dobrú a láskavú interpretáciu nevidím. Vlastne sa tým tie politické elity ani, no elity, tí politickí predstavitelia ani netaja a nehambia sa za to. Nemyslím si teda, že by policajný zbor zámerne sa zbavoval 2000 ľudí, aby najal poslušných otrokov režimu. Podľa mňa to sa robí inak. Toto je naozaj skôr prejav neschopnosti a zároveň aj fiškálnej núdze. Mne sa zdá, že všetci ministri vnútra sa vždy snažili proste byť čo najviac za dobre s tým personálnym substrátom, ktorý dostali a dalo sa s nimi pracovať takmer vždy. Robert Kaliňák bol v tomto úplný preborník. Čiže nemyslím si, že toto je tak, ale inak všetky ostatné indície hovoria, že tu sa deje niečo naozaj veľmi nepekné. Tie razie v kluboch, tam nemám k tomu čo dodať. Spôsob, akým sa k tomu vyjadruje minister vnútra, je absolútne nepriateľný. On vlastne hovorí, že si tam nejakí zlí ľudia chodia kdekade a my im tam pôjdeme dávať dodržky, pretože oni určite aj fetujú a neplatia bločky. Toto proste ministrovi vnútra žiadnym spôsobom neprináleží. Štátny násilný aparát má jednať vždy striktne podľa zákona a ctiť si samozrejme prezumpciu neviny a všetko ostatné a nie je takto, že my pôjdeme proste slniečkárom dávať dodržky do klubov. Oni vlastne toto úplne otvorene vravia. A tých indícií, že oni chcú zastrašovať, je viacero, veď sa k tým dostaneme. Hlavne to hovorí vlastne ich vlastná nejaká okresná organizácia. Keď si prečítaš to ich stanovisko, teraz keby si ho preškrtal, že by si vymenil všade, kde je polícia, by si vymenil, že verejná bezpečnosť a všade, kde sú nejakí, že liberáli, ale neviem čo, by si dal, že máničky, tak tu máš normálne, že tvrdý sovietský totalitný režim cez kopirák. Jedno slovo by si tam iné nemusel vymeniť v tom podpornom stanovisku. Tu napadlo. A minister vnútra je s tým očividne komfortný. Dokonca to podporuje.
Policajtom mnohým sa to bude z podstaty veci páčiť, hlavne tým novým, ktorých tam naberú. A no, prestanú chodiť dlhovlase máničky na svoje odporné hipické feťácké koncerty. To sú, že 78, ani nie 80, to sú 70. roky normalizačné. A že najtvrdšie normalizačné. No, uvidíme, že aké to ešte bude mať pokračovanie, veď to sa... Ja to nechcem zľahčovať, ale hovoríme asi o dvoch alebo troch raziach. Nie sú to našťastie ešte, vieš, také tie organizované záťahy s tými dodávkami, keď tam vyskáče 20 tých policajtov pred hociakým kultúrákom, kde sa vlastne potajíme, schádzajú tie máničky tak ďaleko. No, lebo sa ešte neschádzajú potajme. Ale vravím, ja to nechcem zľahčovať, ale teda ešte až tak úplne ďaleko nie sme, ale je absolútne nehorázne už to, že túto ambíciu vlastne oficiálne miesta tlmočia. No a k tomu zastrašovaniu som si preto urobil celý okruh, lebo tých vecí bolo za uplynulý týždeň pomerne veľa. U mňa úplne špecifické miesto získal občan Gedra s občanom Kaliňákom, ktorí prišli, a ty to budeš možno podrobnejšie poznať okolnosti toho. A mňa to len nahnevalo, pretože teda špecificky ma to rozmýšľam, ako to povedať, že oni prišli do agentu nadácie Zastavme korupciu a si tam vlastne, že ručne, stručne niečo ísť vybavovať, alebo vynadať tam pracovníkom tejto nadácie. Mňa to osobitne. Nech sa páči. Ja by som teda chcel korigovať, že to nebol občan Gedra s občanom Kaliňákom. To bol šéf úradu vlády. Ja viem. Šéf kancelárie. On tam prišiel, šéf kancelárie úradu vlády, on tam prišiel zo svojej úradnej pozície, lebo oni si dovolili napísať článok o nejakých, povedzme to takto, že podozrivých kšeftoch. Pričom nespochybnil obsah článku. To bolo o tom, že čo si vy dovoľujete o nás písať, že máme kšefty. A prišiel tam s europoslancom Kaliňákom. Ktorý mu tam robil kameramana, ak som to dobre pochopil. Áno, zjapať na Kseniu Makarovú, ktorá neurobila nič iné, len to, že zverejnila fakty. A to už je, že oni sa s tebou nepôjdu hádať o tom, že... Mne nebudú hovoriť, že my nie sme podvodníci, my nie sme zlodeji, my nie sme nejakí neofašisti. Toto oni normálne akože už vedia, že to nie je problém pre väčšinu občanov Slovenskej republiky, že na toto nepočúvajú, nikoho to netrápi, nikoho to nezaujíma, nech si to o nás píšu, je nám to jedno, ale čo si oni na nás vôbec dovolujú otvárať papuľu? My sme tu páni, oni tam ako svoloč majú držať hubu a keď ju nebudú držať, tak po nej dostanú, tak ako v tých kluboch. To sú veci, ktoré na seba podľa mňa jasne navezujú. Oni ako keby naozaj, a to nemusí byť organizované, že Robert Fico vydal povel, že prechádzame do ďalšej fázy transformácie režimu. Oni sú jednoducho už momentálne, mentálne v tej fáze, keď už uverili, že to dokážu dotiahnuť do konca práve týmto spôsobom a začínajú to všetci robiť. To sa neodvážim interpretovať, ale nebude podľa mňa úplne náhoda, že toľko udalostí sa udialo za jeden týždeň. Ono to presne ako vravíš, nemusí byť, že vedome je nejako vydaný pokyn, ale svedčí to o tom, že je nejaká, pri najmenšom to svedčí o tom, že je nejaká nálada a atmosféra medzi týmito ľuďmi. A toto je absolútne nehorázne zastrašovanie, lebo je úplne zrejme, že im tam ide poprvé o zastrašovanie a po druhé, čo úplne pripúšťam, že provokáciu. Vieš, lebo oni vedia, že tam sa pokojne môže stať, že oni keď sa takýmto spôsobom budú vyvršovať napríklad na Ksenii Makarovej alebo čo ja viem, Zuzke Petkovej, keby tam bola, tak naozaj niektorému normálnemu občanovi tam môžu rúpnúť nervy a normálne si to s nimi proste vybaviť stručne, nie v zmysle, že by ich tam niekto masakroval, ale úplne si viem predstaviť, že v takej situácii niekomu uletí ruka a oni to samozrejme potom budú zneužívať, že aha, násilníci a neviem čo, už tu máme ďalší atentát. Čiže týmto vlastne by som aj sa chcel prihovoriť ľuďom, ktorí sa s týmto budú konfrontovať. Dúfam, že ja to nebudem, aby nenaskočili na tú provokáciu, lebo oni to budú zneužívať. Podľa mňa o to im ide tiež.
Ja by som mal v tomto jednu radu skôr ako ešte potom, lebo vlastne veľmi pekne do tejto schémy zapadá aj žaloba Roberta Fica na Petra Bárdyho za knihu, ktorú o ňom napísal. Mám to tu v treťom odrážke. Verím tomu, že to videla menšia armáda právnikov a nenašli nejaký iný dôvod žaloby ako to, že použil na obálku knihy fotografiu Roberta Fica bez súhlasu Roberta Fica, za to chcel od neho 100 000 eur. To ma na tom nesmierne baví, lebo on tým pádom hovorí, že všetko, čo je tej v knihe, je úplne v poriadku. Iba sa mu nepáči, že použili jeho fotografiu. Na budúce, Peťo, odporúčam, keď o ňom budeš chcieť písať na budúce, alebo o komkoľvek z týchto ľudí, popros Šutýho, nech ti nakreslí krásnu karikatúru a nebudú s tým môcť urobiť nič a ešte to bude vyzerať oveľa lepšie a krajšie a obal predáva. Hoci aj táto reklama, možno, že mu na tých 100 000 aj zarobí, aj keby to prehral, alebo minimálne na právnikov, lebo viem si predstaviť, že pred dobre motivovaným slovenským sudcom sa toto bude dať prehrať, aspoň na nejakej inštancii a potom sa uvidí ako ďalej, lebo toto má niečo dočinenie aj so slobodou prejavu a s tým sa ešte dá ísť potom do Štrasburgu a z vlastnej skúsenosti viem povedať, že dá sa to tam pekne vyhrávať s tým, že sa človeku nevracia len majetková, ale aj nemajetková újma a je to taký príjemný bonus za všetky tie stratené roky. Ale chcel som sa aj ja prihovoriť za to, že keby ste sa stali svedkami niečoho podobného, ako nikdy sa nepokúšajte proti týmto ľuďom používať hrubé násilie, lebo to je ich ihrisko. Poprvé, dostanete po papuli nakoniec vy od nich, nie oni od vás. A ešte to zostrihajú tak, že vy budete vyzerať ako teroristi a skončíte na 15 rokov v base. Ja svojho štvoročného syna, ktorý sa ma začal pýtať na strašidlá a na bubákov, učím, že strašidlá, takto, že strašidlá sa ťa boja, keď sa ty nebojíš ich. A najlepší spôsob, ako zahnať strašidlá, je to, že sa im vysmeješ. A to je presne to. Uvidíte niekde Gedru s Kaliňákom s mobilmi v ruke, prídu na vás niečo hulákať, normálne si z nich robte srandu hneď tam na mieste a smiete sa im do ksichtu. Oni s tým nemajú čo urobiť a smiešní sú dosť. Nemusíte byť profesionálni stand-up komici, dokážete ich vysmiať a znemožniť kedykoľvek na počkanie v akejkoľvek situácii tak, že to prestanú skúšať. Lebo oni naozaj sú smiešní. Vidíš, chcel som sa vyjadriť aj ja k tej knihe Petra Bártyho, lebo mám to tu ako ďalšiu odrážku napísanú v celej tom žánri zastrašovania, ale keď si spomenul stand-up, skoro by som bol opomenul, lebo aj tam sa vyznamenal Matúš Šutaj. A tam som sa chcel dostať. Aha, prepač. Ale nie, pokojne, môžeš toto zreferovať ty, veď máme toho dosť. Matúš Šutaj Eštok v rámci ťaženia proti schvaľovaniu atentátu objavil. Ja sa priznám, že nie je to môj žáner, takže neviem, kto ten stand-upista je, ale zachytil som aj jeho vyjadrenie buď na Twitteri alebo na Facebooku. Tak som pochopil, že on v nejakom stand-upe si robil srandu a povedal teda, že aký Kennedy, taký atentát, ak sa nemýlim. Čím narážal teda na to, že... Aká krajina, taký Kennedy? Aha, alebo takto. On tam explicitne, myslím, povedal, že si nevieme zastreliť ani vlastného premiéra, čo pri akejkoľvek inej forme prejavu, ako je stand-up, by bolo naozaj vrcholne nevkusné a bol by som to ochotný spoločne s Matúšom Šutajom Eštokom odsúdiť. Ale stand-up je veľmi špecifický žáner, ktorý ide ďaleko za všetky hrany a hranice a vlastne jeho princíp je to, že nemá hranice. A musím povedať, že keby napríklad tuto v Českej republike bol k stand-up komedy podobný prístup, ako je prístup slovenského ministra vnútra, tak Jakub Gulík by už nikdy nemal cestovať do Českej republiky. Potom, ako hovorilo Milošovi Zemanovi. Pritom podľa mňa by to musel dostať, že 25 rokov, keby aj tu nerozumeli, že humor je jedna vec a politický komentár úplne iná. Že môžeš naozaj odsúdiť akékoľvek násilie, dokonca aj voči takým ľuďom, ako sú Gedra s Kaliňákom, a môžeš priamo vyzývať ľudí, aby im ani nenapadlo
na nich nie, že zdvihnúť ruku, ale že zamračiť sa na nich, lebo to sa jednoducho nerobí. Zdvorili ľudia v normálnych spoločenských interakciách tieto veci jednoducho nerobia. Naozaj, že ani náznakom, ani nechrlia urážky do tvári svojich oponentov vulgárne. A zároveň sa môžu veľmi dobre smiať, keď si z toho všetkého nejaký stand-up komik urobí srandu. Ja som tu chcel dodať, že ono to je oveľa horšie, než to, že by Matúš Šutaj Eštok sa prezentoval ako mentor a hodnotiteľ vkusu a že by odsudzoval nejaké formy stand-upu, voci teda to naozaj Matúš Šutaj Eštok nemá čo ku vkusu sa vyjadrovať, ale on išiel oveľa ďalej, on sa to snaží kriminalizovať ako schvaľovanie trestného činu. On to takto rozprával. Tu by som sa prel, lebo on povedal, on tam explicitne povedal, že toto nemá trestnoprávnu rovinu, len morálnu. A to tam povedal explicitne, že toto iba vyberá ako príklad, že toto nie je trestné, ale že je to mimoriadne odporné. Aha, tak beriem späť. Tak potom zostávame pri tom, že on poprvé nemá čo hodnotiť akékoľvek estetické kritéria a podruhé naozaj stand-up, alebo však sú asi aj nejaké iné takéto javiskové formy. To je vlastne, keď rozprávame, že čo patrí, teda že čo už nepatrí na verejnosť a patrí to do krčmy, no tak ten stand-up to je v skutočnosti tá krčma, že tam sa zíde dobre viac ako traja, ale je to veľmi uzavreté prostredie, v ktorom tí ľudia vedia, že ideme si tu vypočuť proste niečo na hrane a že je to proste že vtip a vlastne ešte špecificky to je žánr, kde sa testujú tie hranice, že čo všetko sa vlastne ešte smie, keď tomu pán Šutaj... Základný princíp toho stand-upového humoru je, že udiera hlboko pod pás. Vždy. No a ešte k tomu Petrovi Bardim som chcel, respektíve k tej knižke. Ja som tam ti až že zaváhal a vlastne aj teraz, keď som to dával do tej kolonky, že zastrašovanie, lebo tá žaloba je taká absurdná, že mne sa ti zdá, že to už vlastne ani nemôže pôsobiť ako zastrašovanie, že to nikomu na pol sekundy nemôže napadnúť, že takéto niečo by akýkoľvek súd mohol odobriť, že štvornásobného premiéra nemôžeš dať na obálku knihy o tomto štvornásobnom premiérovi, ak on ti to neschváli, to by musel byť naozaj mimoriadne silno motivovaný súdca na nejakej nižšej slovenskej inštancii. Ale je to podľa mňa, nie som odborník, nechám sa opraviť, ale podľa mňa v rozpore so všetkými písanými aj nepísanými pravidlami o slobode prejavu, osobitne vo vzťahu k verejne pôsobiacim osobnostiam. Vieš, toto nie je ako, že by nejaký niekto odfotil nejakého občana, ktorý niečo robí na zadnom dvore, na čo nie je zvyčajne pyšný, ale je to proste predseda vlády v zásade pri výkone svojej funkcie. To znamená, že sedí a na niekoho sa mračí. Akože čo tam chceš žalovať? Ako je to akože znevažovanie? Alebo čo? Vieš, že to je, preto ja som už rozmýšľal, že akú toto má pohnútku. Tam už je len také, že vlastne urobím niekomu trochu zle, lebo môžem, lebo mňa to stojí minimálne úsilie, lebo veď právnici na čarbu a potom Peter Bárdy a jeho kolegovia alebo jeho právnici a právnici Ringieru potom majú kopec roboty, lebo nejak na to musíš zareagovať, nebo asi chodíš na nejaké výsluchy a potom na súd a tak. Čiže vlastne niekomu znepríjemníš život za minimum svojej osobnej námahy. To je tak, že jediné, ale toto, fakt, že to na mňa nemôže pôsobiť ako zastrašovanie. No, oni sa snažia zastrašovať a samozrejme najviac budú zastrašovať tie segmenty, ktorých sa najviac boja. A oni sa naozaj najviac boja výsmechu. Strašidlá sa ťa boja, keď sa ty nebojíš ich a keď sa im smeješ, tak sa ich nebojíš. To je jediná vec, ktorú si diktatúra nemôže dovoliť. Diktátora môžeš nenávidieť ako len chceš. Môžeš aj si založiť nejakú svoju konšpiračnú teroristickú sieť, lebo tu odhalia a potom aspoň majú legitímny dôvod niekde ťa zavesiť na kus povrazu. Ale keď sa im smeješ, to je veľký problém. Ľudia, ktorí sa smejú, sa neboja a ľudia, ktorí sa neboja, sa veľmi, veľmi ťažko ovládajú a kontrolujú. To asi môžem len podpísať. No a v rámci tohto žánru ja tu mám ešte dve poznámky, lebo
To tak trochu zaniklo, ale to je podľa mňa pomerne vážna vec, že cez týždeň po tom, čo vykázali Luciu Plavákovú a sme sa tu o tom rozprávali a budem k tomu mať ešte jednu poznámku, tak dokonca z osály priamo už vyviedli jedného poslanca. Sice je to poslanec za moju nie najobľúbenejšiu stranu Oľano, dokonca predseda ich klubu a jeden z autorov a protožan, teda jeden z popredných presadzovateľov ich debilizačných doktrín, Michal Šipoš. A vyviedli ho preto, teda, že vystupoval s tričkom, na ktorom mal nejaký nápis. A tam je viacero zaujímavých a aj paradoxných vecí, veď jednak teda, že pokračujú v tej trochu závlasy pritiahnutej interpretácii rokovacieho poriadku, že teda tričko prezentujú ako nejakú vizuálnu pomôcku a tak, veď trochu aj je, ale potom je tiež veľmi problematické, kde určíš tú hranicu, lebo je trochu normálne mať na tričku vlastne všeličo. Ona vie, že vlastne každá aj módny prvok vlastne je vizuálna pomôcka. Ty chceš, aby si to niekto všimol. To už akože zachádzam trochu ďaleko, ale je tam, to spektrum je proste širokánske. No a paradoxné je, že vyviedla ho parlamentná stráž, ktorú tam schválila tá predchádzajúca vláda s Oľano na čele. Keď ja som vtedy písal napríklad, že tomu mnohí ľudia tlieskali, že áno, a dostanú tam poza uši všelijakí kotlebovci a smeráci a neviem kto, čo sa nevedia správať v parlamentnom pléne. A ja som bol veľmi opatrný, že viete čo, toto si že naozaj odložme, lebo ten parlament má byť taký, že tam sa tie pravidlá vlastne nemajú akože vynucovať, že nemá ich koaličná väčšina vynucovať voči opozičnej menšine. Oni majú byť prijímané čo najväčším konsenzom. Vlastne ideálne úplným. Dobre, možno to nejde vždy, ale aby proste, že koalícia nechala vyvádzať opozíciu, to je proste úplne cez všetky čiary. A poviem aj prečo ešte. Lebo napísal mi jeden divák alebo poslucháč, že preférovosť, že na tom, keď prejdem ešte k pani Plavákovej, že na tom notebooku medzi nálepkami mala aj nejakú s nápisom asi dá sa to, alebo tak, odkazujúca na nejakú webovú stránku, čo bola, že ich nejaká kampaňová stránka, akože PSK. A tým pádom to ako keby bol, že nejaký stranický materiál a tak. Čiže vlastne, že tí predsedajúci postupovali v súlade s rokovacím poriadkom, lebo tam mala tento typ vizuálnej pomôcky. Podľa mňa je to stále absurdné a špecificky s dosahom na, teraz odkazom na tú sankciu. Že tá sankcia je vykázanie z pléna, to znamená neprítomnosť v parlamente a v konečnom dôsledku odobratie mzdy, čiže vlastne fyzické zničenie možnosti toho poslanca akože mať obživu, lebo on vlastne ešte, keď k tomu dodám, on vlastne inú obživu mať ani nemôže zo zákona, teda ak nie je priamo, myslím, že advokáta alebo učiteľ alebo niečo podobné. Čiže toto je jednoducho nepriateľné a keby napríklad sa malo takýmto spôsobom posudzovať voči ľuďom, ktorí porušujú rokovací poriadok, tak by som Tibora Gašpara upozornil na to, že ústavný súd napríklad konštatoval, akým spôsobom koaličná väčšina porušila rokovací poriadok pri skrátených konaniach. A toto jednoducho nemôže byť dôvod na to, aby ty si poslancovi zobral možnosť v plnej miere vykonávať mandát. A to podľa mňa platí aj pre občana Šipoša. Ja by som špeciálne členom Hnutia Slovensko poradil, aby si nechávali tieto rôzne politické symboly tetovať niekam na tvár. A to bude neriešiteľné. Oni by mohli, nie? Mohli, no som zvedavý, že čo by s tým potom kto urobil. No toto je, vieš, že ty keď toto dovedieš do dôsledkov, ja som si teraz, sa čestne priznám, nepozeral poriadne ten rokovací poriadok, ako tam je napísané, ale mne sa zdá, že oni odkazujú na tú formuláciu, že je zakázané vnášať do parlamentnej sály takéto predmety. To znamená, že je v skutočnosti irrelevantné, či ten človek je v rozprave, že stojí za rečníckym pultom, alebo len tam tak sedí, alebo že tie stranické materiály má dokonca niekde v taške, vieš, schované. Akože keby si naozaj do dôsledkov chcel literu toho zákona uplatňovať,
To je proste absurdné a vravím najmä s odkazom na tú sankciu, ktorá tam vedie. A ak si chcú nastaviť nejaké pravidlá, veď môžu, ja nehovorím, že nemôžu byť zakázané nejak, treba sa, môžu mať aj dress code, hej, že nebudeme si tu chodiť v tričku, ale na tom sa vlastne musia dohodnúť, tak by som to povedal, že všetci. Alebo 148, ale už aj 82 je podľa mňa veľmi málo na to, aby oni takýmto spôsobom prehlasovali menšinu a znemožnili vykonávať mandát. Ja si myslím, že toto je iba tiež súčasť celého toho zastrašovacieho mechanizmu. Veď preto tu mám aj... Darmo si poslanec, doteraz sa to tak rešpektovalo, že predsa len keď si poslanec Národnej rady, aj keď si z druhej strany barikády, si náš kolega a nebudeme si tu úplne za každú cenu robiť navzájom zle. Teraz začali, že systémovo šikanovať priamo opozičných poslancov v parlamente. To je presne ten istý vzorec ako odvolávanie Michala Šimečku. To tiež nemalo žiadnu inú logiku vlastne, ako ukázať, že my to urobíme, lebo môžeme. Vykazovanie poslancov zo sály, to isté pod akoukoľvek zámienkou, robíme to, lebo môžeme. A budú hľadať nové zámienky a môže prísť deň, že ich budú vykazovať len preto, lebo si povedia, že môžu. Ja, vidíš, bez nejakého konkrétneho dôvodu. Preto inak ja chcem oceniť, že pani Plaváková, ak sa nemýlim, tak oznámila, že sa obráti na ústavný súd. Teraz môže aj Michal, nie Šimečka, ale... Šipoš. Takže ono vlastne bude užitočné, keď ústavný súd povie, že priatelia, odtiaľ potiaľ, vy si do zákona síce môžete niečo napísať, ale ono to v skutočnosti naráža na ústavné mantinely. A toto podľa mňa jednoznačne naráža. Takže budeme o niečo múdrejší, keď ústavný súd k tomu niečo povie. A inak sa mi zdá, že už sme vyčerpali vlastne všetko. Aj čas. Tak to sme potom dôkladne vyčerpaní, ty tentokrát viac ako ja. Ďakujem za tvoj heroický výkon, lebo si ma upozornil, že to budem musieť odmudrovať ja a nemusel som. Možno sa treba ešte zmieniť tuto na konci, že nám medzi tým dvakrát spadlo spojenie, čo môže súvisieť s tým, že tu trochu testujem rôzne nové technické vybavenie, aby ste ma lepšie videli, čo mi príde bizarné, kto by ma chcel vidieť lepšie. Horšie by bolo v tomto, menej by bolo v tomto prípade viac, ale hlavne teda, aby ste ma aj dobre počuli. Takže tam budú dva strihy, ktoré nie sú výsledkom cenzúry, ale toho, že môj počítač sa dvakrát po sebe, sám od seba reštartoval a prerušil spojenie. Dúfam, že o týždeň sa nám to nestane. A vlastne futbalové správy som ja už vyčerpal na začiatku? Alebo... Nie, ty si povedal len tú, ktorej si sa prihlásil s tým City, ktorý prišiel na Slovan vyhrať 4-0, čo je vlastne inak dobrý výsledok. Akože ono to mohlo dopadnúť ešte oveľa, oveľa horšie. Ono to dopadlo takto relatívne dobre, vlastne len preto, že tomu City sa až tak moc nechcelo nejakým drastickým spôsobom vyhrávať. S tým druhým United si to mal slabšie, včera ti aspoň remizovali Sportom. A cez víkend ti prehrali to bolo dosť potupné s týmto Tottenhamom, 0-3 bratru. No a Liverpool ako obyčajne dvakrát vyhral, čiže mne sa to celkom páči, dokonca sme na čele ligy, čiže to asi dopadne opäť tak ako už mnohokrát, že to vyhrá City o nejaké 2 body pred Liverpoolom. Čo sa dá robiť, ale vychutnávam si to, kým je to takto. A ešte chcem teda uviesť disclaimer, že áno, správne si povedal, že ja som nebol taký zdržanlivý, ako som myslel, že budem, ale vzhľadom na to, že cítim, že som slabší, tak sa ospravedlňujem za všetko, v čom som pochybil, veď sa na budúce ospravedlním, až ma upozornia. Takže ja sa na vás budem tešiť z tepla svojho domova aj na budúci piatok, možno už aj s pekným čiernym pozadím, ktoré je na ceste. Dovtedy dovidenia a do počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.